Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Abeceda 2. Kde je mlieko? De. Moloko. Desil. Kde je sol? Chlieb a sol. Chlieb i sil. De moloko. Kde je mlieko? Chlieb a mlieko. Chlieb i moloko. Mý človek tam. Môj manžel je tam. Ješ med? Alebo jete med? Vy jeste med. Ja ne jem mäso. Ja nie jem mäso. Ja jem chlieb a mäso. Ja jem chlieb i mäso. Kde je môj manžel? De mi človek. Ješ chlieb? Alebo jete chlieb? Vy jeste chlieb. Ja jem chlieb i mäso. Ja jem chlieb a mäso. Kde je môj manžel? De mi človek. Sil tut, a my tam. Sol je tu a med je tam. Vy jeste med. Jete med. Perfektne.